Čaute, moje meno je Rižo, som ex-Visma employee a dnešné dni robím v Pakete v Prahe a pripravil som si prezentáciu Threats, Tasks and Trouble o paralelizme v .NETe. Najprv by som sa chcel spýtať takú otázku, kto z vás vie, čo je paralelizmus alebo konkurencia. Prosím, ruky hore, to už bude to počuť, ale vie, čo to je. Dobre, ďakujem. Tak najprv o mne teda trošku som Rišo, pracujem na Paketu a ako doklad developer a pracujem na paketinných geocodingových službách, teda hocičo, čo sa týka adries, súradníc, keď si vyberáte, kde vám dojde balíček a na tej maličkej mapke sa zobrazia všetky Z-boxy okolo, tak to ide cez náš systém, všetky tie adresy a tak. No a prečo som si vybral túto tému, je vlastne preto, lebo nedávno som prepisoval vlastne všetky tie kodovacie služby z Go do .NETu. Keďže asi viete, čo je paketa alebo zásilkovna, sme celkom využívaní na slovenskom, českom a už začíname v Maďarsku, Rumunsku a iných krajinách. Teda na ten servis 24 hodín denne chodí minimálne nejakých 10 requestov za sekundu. Teda boli tam nejaké podmienky na tú službu, aby to bolo čím rýchlejšie, tým lepšie. A ešte k tomu, aby sa to správalo čo najvyššie tej pôvodnej implementácii, hej. A tam to zahrňovalo napríklad používanie nejakých natívnych knižníc, ktoré boli napísané v C-čku, ktoré neboli uspôsobené na multithreadové používanie a museli by používať multithreadovú webovú servery, používanie nejakých asynchronných APIčok z Azure, hlavne Azure AI a veľmi veľa kalkulácií, čo sa týka pozícií, zakrivenia zeme, diaľky medzi bodmi, vyhľadávanie cez Lucy, ktoré sa museli diať do 50 milisekúnd. 100 bolo ešte v pohode. Pre každý request adresy. Toto bol veľmi traumatický zážitok pre mňa. A kvôli tomu som sa naučil veľa o multithreadovom programovaní, nie preto, že by som chcel, ale preto, že C# bohovia si vybrali práve mňa, že si prejdem cez každý jeden level paralelného programovania C# a troška si zašpiním s ním ruky. No a keďže som si prežiel, tak som si povedal, že by bolo pekné to zdieľať s vami, aby ste nemuseli robiť na projekte, ktorý využíva paralelné techniky 4 a 5 rôznymi spôsobmi v jednom projekte. Teda začneme od nejakých základov, prejdeme úplne všetky spôsoby, ako to funguje v .NETe, až nakoniec prejdeme po nejaké veľmi detailné, veľmi autistické spôsoby, ako využívať dielánú pamäť v .NETe. Poďme začať nejak interaktívne, lebo vidím, že ste zaspatí, asi ste popili veľa pivka. Začneme si takým kvízom, hej. Chcem, aby ste kričali odpoveď, nemusíte sa hlásiť, nie sme v škole. Ja vám jednoducho ukážem kód, bude v C#, ale čo nie ste C# developeri, kľudne hádajte, a vy mi poviete, že či ten daný kód sa bude spúšťať na jednom threade, jednom vlákne, alebo na viacero. OK? Začneme veľmi zľahka. Máme tu niečo takéto. Je to toto je celý program C#-ový. Jeden konzol write-line. Na prvých vláknach sa toto spustí. Jedno. Môžeme sa pozrieť na output. Call from thread 1, áno, na jedno. Čo sa stane, keď to zavoláme 100-krát z nejakého hluku? Na koľkých vláknach sa toto spustí? Hej. Pozrieme sa na output. 100-krát hello from thread 1. Teraz ideme ďalej. Toto je troška komplikovanejšie. Prečítajte si to a povedzte mi, čo si myslíte. Na koľkých? A viacej. A na koľkých presne? Nejaké iné typy? Ja sa cítim, jak moja učiteľka slovenčiny na strednej škole, že niečo povedzte. Áno. Je to na 100. Všimnite si, že output nie je nutne poradí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, blablabla, pretože thready sú asynchronné, ale áno, spustí sa to na 100 threadoch. Teraz takýto príklad, kde vytvárame tasky na miesto threadov.
na koľkých vláknach sa spustí tento program. Najprv, že či na jednom, alebo na viacerých? Залежить на того, коли може процесорова стоїть. To je dobrá poznávka. Наскільки знає цього. Spustí sa to na 100 vláknach. A prečo? Vie niekto odpoveď? Tak ja zvedím odpoveď. Áno, spustí sa na viacerých, ale ako môžete vidieť, tie thready sa využívajú pre viacej otázkov. Dostaneme sa k tomu, prečo sa to takto deje. Vy ste to všetci nejak tušili, ale tásky sú veľmi nepochopené. Pointa tohto celého je, že veľa z vás používa tásky každý deň v ASP.NET Core a tak ďalej, ale nikto presne nevie, ako fungujú. A všetci sa modlíme, aby naši manažéri nezistili, že nevieme, ako fungujú. Ale našťastie som tu ja a mne sa to dozviete. Dokonca častokrát počúvam a hlavne na rôznych indických stránkach, že C# Senior Developer Questions, že či tásky sú paralelné alebo asynchronné a tam sú tračsli. Že či tásky sú paralelné alebo konkurentné a tam špecificky hovoria, nie sú paralelné. Tak keď nie sú paralelné, prečo sa deje to? Hej, pozor na to. Poďme úplne od začiatku, aj pre vás, čo možno, že nie ste úplne zbehli. Čo je to jadro CPU? Je to proste kremík, ktorý robí matiku. Hej? Je to fyzicky nejaká vec, ktorá vie počítať. Dostáva sériu inštrukcií, ja to troška tak nakreslím. Toto je jedna inštrukcia, druhá, tretia, štvrtá, piatá, na steku niekde a ide si za radou. Ťuk, jedna, ťuk, druhá, ťuk, tretia, ťuk, štvrtá, ťuk, piatá. Je za radou. Každý CPU má nejaký clock speed, nejakú rýchlosť. Koľkokrát za sekundu vie vykonať každú inštrukciu. Možno, že na svojom počítači chcete robiť viacej vecí naraz, čo je palinares. Konkurencia znamená to, že jedno jadro alebo jeden nejaký prvok robí toto. Raz jeden, raz druhý. Má tu dva rady inštrukcií, raz jeden, raz druhý. Raz jeden, raz druhý. Robí to tak rýchlo, že to vyzerá, že tie dva sety inštrukcií sa nejak splňajú naraz, ale v skutočnosti je to jedna veľká lož a iba ide o to, že to CPU jadro robí veľa vecí naraz. Nemusí to byť iba dva, môže to byť 5 sérií inštrukcií, naraz ich spracováva. Máme tu jeden taký problém s CPUčkami a to je toto. To je to, že za posledných 20 rokov máme približne rovnako rýchle CPUčka, ako sme mali pred 20 rokmi. To je preto, lebo už sme dosiahli ako keby fyzikálny limit, ako malé môžeme spraviť tie tranzistory a potom elektróny začnú robiť veci, že sa objavujú niekde inde, kde ich chceme. A to spôsobuje to, že sme ako keby hitli nejaký limit, ako veľmi rýchle môže byť jedno CPUčko. A odpoveď na to, keď nemôžeme spraviť CPUčko rýchlejšie, tento počítač nastakáme viacej CPUčok. Tým teda vzniká koncept viacerých CPU jadier, ktoré môžu reálne robiť dve veci naraz. Nie fejkovo, lebo sú reálne dve. Chcel by som podotknúť, že toto je posledný krát v tejto prezentácii, čo uvidíte reálnu paralelizáciu. Všetko ostatné je lož. Každý na Reddite, kto to nazýva niečo vyššie ako toto paralelo, tak klame, ale všetci sme sa dohodli, že to budeme chápať a rešpektovať, ale vy viete, že tu to končí. Toto je jediná fyzická paralelizácia, ktorá existuje. Poďme vyššie. Intel a AMD platí svojim zamestnancom asi 10-krát viac ako nám a preto tam má veľmi múdrych ľudí, ktorí boli schopní vytvoriť hyperthready. A to je to, že keď fyzické CPU jadro čaká napríklad na to, kým sa niečo prečíta z rámky, môže robiť niečo iné. Teda hyperthreading spôsobuje to, že jedno CPU jadro sa prezentuje ako dve. Nejakým spôsobom to funguje, vedia sa tam skrdžovať, znova ide o konkurenciu, nie o paralelizáciu, ale funguje to relatívne dobre a týmto vznikajú vlastne logické jadra, alebo tie sa nazývajú hardwareové vlákna.
Potom o level vyššie máme vlákna na úrovni operačného systému. Tých môže byť hocikoľko, tisícky. A my ako programátori väčšinou toto považujeme za najmenšiu jednotku, ktorú reálne vieme použiť. Je vlákno operačného systému. Hej. Tieto vlákna sú potom nejak schedulované operačným systémom medzi logické jadra alebo fyzické jadra CPUčka. Ale to si každý operačný systém ako keby rieši sám. My to neriešime. Hej. Teda ako keby chcel by som pripomenúť, že sme tu od reálnej fyzickej implementácie a častokrát, keď počujete o paralelizácii, hovorí sa o vláknach operačného systému. Hej. Znova, je to jedna veľká lož, ale my vieme pravdu. Hej. A budeme sa tváriť, že toto tu hore je paralelizácia. Dobre? Ideme ďalej. Vlákna CSAP jednoducho vytvoria nové vlákno v operačnom systéme. Hej, záleží na tom, že v akom operačnom systéme ste. Ako sa vytvorí nové vlákno. To je, hádam pochopiť pre každého. Chcel by som sa vás spýtať, že ako bude vyzerať output tohto programu. Hej, teda najprv si vypíšeme vlákno, z ktorého to spúšťame, vytvoríme nejaké nové vlákno, stratneme ho, potom spravíme join. Join znamená, že zlúčil s tým pôvodným, znamená to, že čakaj, kým sa stane ten thread. Potom vypíšeme to druhé vlákno. Hej, teda ako by to asi nejak vyzeralo. Dajme tomu, že toto je 1. Teda nejak 1 a 2, 1. Hej. Tu na konkrétne si vymyslel číslo 10 z nejakého dôvodu, ale to je jedno, pointa je rovnaká. Teraz by som chcel, aby ste porozmýšľali, čo sa stane, keď vykomentujem to job. Keď nebude čakať na to vlákno, ktoré práve vytvoril, aby dokončilo to, čo robí. Ako bude vyzerať output tohto programu, respektíve na čo sa viacej pýta, je, kedy tento program skončí. Bude tam sleep. Je trvá dlhšie. Je trvá 2 sekundy, ale output, tu sa vypočíta 1. Tu sa spustí thread. Ten sa zapne a tu sa má nečaká sa na neho, pozor, to je dôležité. A tu na niekde končí program, hej. Toto je celý program, čo vidíte, to by som chcel akože podotknúť. Aký bude vyzerať output? Predpokladám, že to sa vypíše 1, ale vypíše sa 1, 2, 1, alebo 1, 1, 2, alebo 1, 1, nestíne. Čo sa stane, keď program akoby skončí skôr, ako toto tu na ten thread sa spustí? Je tam čaká. Áno. Odpoveďou je, že áno, vypočíta sa 1, 1, potom ten worker thread. Niektorí z vás ste možno rozmýšľali, a ja som rozmýšľal, prečo ten program neskončil skôr, ako sa dokončil tento thread. Prečo sa čakalo na všetky thready a že či je to pravidlo. Nie je to nutne pravidlo. Existujú tzv. Foreground a background thready. Foreground thready, na tie sa čaká. Keď je spustený nejaký C# program, čaká sa, kým skončia všetky foreground thready. Thread sa dá nastaviť na background thread, v takom príklade sa na neho nečaká. Hej? Pravdepodobne, teraz by ste mohli zabudnúť na všetko, čo som vám povedal, pretože by ste nemali vôbec robiť manuálne OS thready, ak na to nemáte dobrý dôvod, čo pravdepodobne nemáte, pretože je tam istý overhead, čo sa týka ranky, potrebuje mať minimálne svoj stack vlastný, každý thread, to som zabudol povedať, každý thread má vlastnú stack pamäť a potom ešte nejaké hlúposti okolo toho, aby CPU vedel schedulovať ten thread správne. Je to pomalé a manuálne tvorenie threadov je veľmi komplikované pre developera. Všetko si tam zmanažovať a veci okolo toho. Môže vzniknúť aj tzv. Thread explosion, čo je fenomén, kde cyklicky sa tvoria thready z ďalších threadov a zrazu máme 10 000 threadov, čo spomaluje celý systém, vyžiera nám zdroje, hej. Teda a ešte k tomu častokrát developeri, ktorí nevedia, čo robia, používajú thready, aby splnili nejaké jednoduché tasky, na ktoré samostatný thread je väčšinou overkill.
Teda nemali by sme robiť vlastné vlákna, vlastné thready. Namiesto toho C# nám ponúka viacero abstrakcií nad threadmi. Áno, ideme ešte vyššie, aby sme mali proste uľahčenú prácu. Jeden z nich je thread pool. Thread pool sa na začiatku C# programu objaví a má v sebe niekoľko threadov podľa nejakého nastavenia. Je tam nejaké minimum a maximum a má v sebe napríklad 5 threadov. A cez tento thread pool mu môžem zadať nejakú prácu a on zoberie thread z toho thread poolu a nastaví to jen. Takto nejak vyzerá zápis. Dá sa nastaviť minimum a maximum. Koľko threadov sú tam nejaké defaulty, ktoré závisia od počtu jadier v CPUčku. Ale dá sa to manuálne prekonfigurovať a všimnite si, že v tých metódach, ktoré prekonfigurovávajú ten počet minimálnych a maximálnych threadov, sú dva argumenty. Nastavím tu dve jednotky a dve dvojky. Vie niekto, prečo sú tu dve čísla? Prečo nastavím dvakrát počet threadov? So does it for random girls? Ale Topere si povedal, že sú to nejaké dva typy threadov. Ideme ďalej. Thread pool je dva typy threadov a to je worker thready, ktoré sú na CPU intenzívnu prácu, kde reálne sa počítajú nejaké veci, ktoré sa majú počítať paralelne a potom tzv. Completion threads. Každý operačný systém má tzv. Completion porty. To sme sa stánko dneska bavili do chlasti. A napríklad tie completion thready sú na to, že napríklad keď otvárate súbor, čakáte na socket request alebo na response z nejakého HTTP requestu, program sa môže zavesiť na ten socket thread a čaká na response, že už to skončil. Už som načítal ten súbor z hard disku alebo z SSDčka. Completion thready nerobia nič iné, nerobia žiadnu komplikovanú matiku, iba sedia na tých portoch a čakajú, hej. Teda, keď toto je ten častejší prípad, že používate tie thready na nejakú prácu, hej, to sa spustí cez task run, cez parallel run, cez thread pool queue a tieto využívajú tie worker thready z toho thread pool a tieto tu na operácie, napríklad file stream read, socket receive, HTTP client, tieto používajú completion thready. Preto tam boli dva čísla, lebo ten thread pool vlastne má dve množiny threadov. Takže tak. Myslím si, že nie sme dosť vysoko nad paralelizmom, teda rád by som išiel ešte vyššie s abstrakciou. Našťastie chlapci v Microsofte vymysleli tasky. To je to, čo pravdepodobne používate každý deň, hlavne teda, ak používate webový framework ASP.NET Core, ktorý je veľmi async friendly. Existuje niečo, čo sa volá Task Parallel Library, je to v .NET od, myslím, že 4. verzie a to obsahuje typy taskov, metódy, ktorými tie tasky vieme nejak kompozitovať alebo synchronizovať, že keď skončí toto, začne toto, čakaj, kým všetky tieto tasky skončia, bla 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 bla. Potom sú tam ešte nejaké veci, keď sa dostaneme skôr, parallel uplink. Tasky sú špeciálne aj tým, že majú vlastný error handling, pretože keď zlyhá niečo v multiparalelnom systéme, môže zlyhať na viacerých miestach. Existuje aggregate exception, ktorý vlastne viacero exception balí do jednej a reprezentuje akoby tú jednu chybu so všetkými exceptionami, ktoré akoby vznikli. Hej. Dá sa pri tvorení tasku využiť tento option, ktorý jednoducho spraví nový thread, lebo očakávame, že ten task bude dlho trvať. A tá task parallel library scheduluje tie tasky na ten thread pool za vás. Dá sa napísať vlastný scheduler, keby ste chceli, asi to aj chcete. A je tam ešte cancelation token, hej, ktorý to viete zrušiť, to asi viete, asi ako funguje. Ale pointa je, že tá task parallel library je to, vďaka čomu funguje to, že keď sme spustili na začiatku v tom exempli tých taskov, tak sa to dostalo na ten thread pool a porozdeľovalo sa medzi tie worker thready.
nejakým spôsobom. To všetko rieši tá taskable library za nás. Toto je príklad tasku. Konkrétne toto je príklad kontroleru z ASP.NET Core. A je dobrý teda zvyk, kedy sme v tasku všetky evaluovateľné funkcie volať non-blocking spôsobom, aby sa dal uvoľniť ten thread, keď sa práve nevyužíva. Ale to je znova niečo, čo asi každý vie. Existuje ešte špeciálny typ tasku, čo je value task, čo je above na normálny task. A to je pre veci, ktoré väčšinou netreba počítať asynchronne, ale niekedy áno. To je doslova, na čo to je. A je špeciálny tým, že dá sa evaluovať iba nás a ako keby nevytvoríte nový task a celý ten overhead okolo tasku, dokým naozaj netreba počítať veci asynchronné. Hej. Preto má taký veľmi špecifický use case, ten som myslel, že by ste to mali vedieť, že niečo také existuje. Pre situácie, kde väčšina caseov je synchrónna a iba malá množina je asynchrónna. Pretože tam sa potom ušetria zdroje na vytváranie zbytočných taskov. Keď to reálne netreba bolo aj asynchronné, hej. To bolo podľa mňa dosť, ale chalani v Microsofte dosť nemali a preto ideme ďalej, ideme vyššie. Ideme na parallel classov. Parallel sú loopy, ktoré sa automaticky schedulujú do rôznych taskov, hej. Je tam for loop a ďalšie, to mám na ďalšej slide, nevidím na to. Automaticky to, napríklad to je príklad, je to nejaký for loop od 0 do 10, všetky tie toto jednoducho spálne 10 iterácií toho console drive fine, hej, nájde si rôznych threadov. Okrem for loopu to vie nejaké takéto veci, nebudem veľmi zabrtať do detailov, ale má to nejaký for each a invoke robí všetko naraz, myslím. Nenapísal som si tu nič, takže domácu úlohu. A možno si hovoríte, že toto mi dosť pripomína leak. A neuveríte, čo Microsoft by vytvorilo. Vytvorilo to link. Áno, tak sa to naozaj volá. Keď použijete na nejakú enumeradlu s-parallel, tak sa z toho stáva asynchronná enumerácia, kde vlastne všetky tieto veci za tým s-parallel sa rozdelia znova do vlákien a na konci sa spoja. Takže tak. Ešte raz pripomínam, toto voláme paralelizmus a sme takto ďaleko od fyzického reálneho paralelizmu. Len aby... Ideme ďalej. Sú asi všetky spôsoby, ktorými vieme používať. Viacero threadov v C#. Ešte som si pripravil takúto časť, kde sa pozrieme ako iné jazyky k tomu pristupujú, lebo verte či nie, toto nie je to niečo, kde sa jazyky veľmi často líšia od seba, lebo je to veľmi unikátny problém, ktorým sa dá akoby pristupovať rôznymi spôsobmi, hej. Začneme Node.js. Node.js je známy tým, že si povedali, že ja toto riešiť nebudem a Event Loop je single-threaded, teda bol single-threaded veľmi, veľmi dlho, aby sa nemuseli riešiť všetky tie problémy, ktoré prichádzajú s asynchroným programovaním, teraz paralelným programovaním. Áno, viem, že sú tam worker thready na offloadnutie nejakých kalkulácií, ale nie je to úplne paralelizmus, pretože neviete tam pristupovať k zdieľanej pamäti ostatných JavaScriptových objektov a tak. Je to skôr fakt, že mám nejakú veľkú kalkuláciu, hodím to na iný thread a ide ďalej. Ale jadro toho V8 engine, ktorý beží v Chrome a v Node.js je proste na jednom jadre. Hej. Teda toto je jeden zo spôsobov, ako riešiť problém s paralelizmom, je vykašľať sa na paralelizmus, čo rešpektuje fakt. Python má takú zaujímavú vec, ktorá sa volá GIL. Už si nepamätám, čo to robí, ale viem, že jak sa to volá. Ale robí to, že preventuje, aby viacero vlákien pristupovalo k jednému Python súboru. Toto bol kameň úrazu pre veľa Python developerov,
pretože nemohli ako keby spúšťať rovnaký kód viacero vlákien. Tam si vymysleli takú obchádzku, že namiesto toho, aby spúšťali viaceré vlákna, spúšťajú viaceré procesy a existujú knižnice ako multiprocessing, ktoré to nejak synchronizujú, sú to nejaké semafory a podobné primitívy, aby sa to synchronizovalo, hej. Dobré správy pre Python developerov. Sú tu nejakí? OK, dobré správy pre pána, pretože vo verzii 3.13 konečne GIL bude optional a bude sa dať používať normálne natívny multithreading po asi 20 rokoch, ako existuje ten jazyk, ak viacej ten má opravte. Go je veľmi zaujímavý jazyk, veľmi populárny, ktorý prišiel s nápadom GoDuty. Go, každá jedna funkcia je ako keby async task v C#, defaultne. Nemusíte nič nastavovať, hociaká funkcia sa dá zavolať asynchronne. Čo je to veľmi fajn, keď na nejaké jednoduché projekty a tak. Keď napíšete Go a meno funkcie, lebo ten jazyk sa volá Go, hej, a tak sa spustí daná funkcia paralelne a tam je znova nejaký scheduler, ako v C#, ktorý to porozdeľuje do tých vlákien nejakým svojím spôsobom. Dokonca Go má primitívne typy ako channel, ktoré sú presne robené na komunikáciu medzi tými threadmi, hej. Ten jazyk je veľmi uspôsobený presne na to. Ja to vždy hovorím, že Go je jazyk, ktorý je hyper optimalizovaný na to, aby sa v ňom robili jednoduché microservice do Google, čo je asi pôvodný dôvod, čo existuje. C++, Rust má futures. Futures sú veľmi podobné taskom, akurát Rust je veľmi známy tým, že nechcú ako keby uzavrieť tých ľudí do implementácie, teda oni providenú iba ako keby fasádu a potom si môžete, akože oni to brandujú tak, že máte slobodu si stiahnuť akýkoľvek exekútor alebo napísať si vlastný. 99% ľudí si stiahne Tokio, toto je default. Proste v 99% projektov teda super práca Rust a funguje celkom dobre. Znova je to scheduler, ktorý rozdeľuje tieto futures, ktoré sú ekvivalentom taskov na rôzne thready. Hej. Tak, bolo dosť, nemám pravdu. Ako sa každý cíti, pôjde? Dobre? Super? Ste pripravení na druhú polovicu tejto prezentácie? Máme ešte 40 slajdov. Pretože rozdeľovanie práce do viacerých vlákien nie je všetko. Zabudáme na jednu dôležitú časť paralelného programovania. A kto vyklikne, ako sa táto časť volá? No je to predsa... Ja som zabudol, ja som od 2. ráno dneska do to prezentácie, neviem, akom poradí do tej slajdy. Ja vám hneď poviem, čo je tá časť. Hneď ako si dáme tento ďalší zábavný kvíz. OK? Tentokrát budeme robiť ASP.NET Core aplikáciu. A budeme robiť singleton service. Hej, toto je vaša úloha, sedíte na interview, budeme robiť singleton service pre ASP.NET Core aplikáciu. Bude to cache-ka, alebo neviem, či cache je správne slovo, je to skôr cached factory. Tak to nejak vyzerá tá trieda, ten service. Hej? Teda implementácia vyzerá tak, že je tam dictionary a keď chceme získať nového pejska, tak sa to pozrie podľa IDčka, pozrie sa, že či taký pejsek existuje, ak nie, tak ho vytvorí a príde do toho dictionary. Ak taký pejsek už existuje, vyťahne z cache. Toto tu je zlé. A Voj? Neviem presne, čo myslíš. Mohol som to napísať čísla riadkov, toto by sa o mnoho ľahšie robilo. Kde je chyba podľa teba? Nevidím pojď. Aha. Som si ešiel. Dobre, ideme sa tváriť, že toto tu je papi. Pardon, fakt o 2. ráno v RegioJete, dneska ráno. Relax kúpe. Voda v ruke, káva v druhej. 2 kozle, 10 v koši. A plechovky iba. Voj moje hlava.
Papi, vráť sa to papi. Kláňa sa, že som správne spravil tú signatúru do tej metódy. Aj tak je tam chyba. Hlavne je tam chyba, keď sa toto spustí vo webom serveri a milióny ľudí naraz, teraz vám radím, milióny ľudí naraz, alebo tisícky ľudí naraz, budú používať túto cache. Niektorí budú generovať, no aj papís budú chcieť, papís, ktoré existujú, možno existujú, neexistujú. Áno, ale ako? A čo je ten kameň úrazu? Poďme. Ideme postupne, hej. Ideme zapnúť debugger a máme tu prvý request, hej. Pripojil sa pipek a volám práve tento servis, hej. Je niekde tu na, ide nižšie a teraz čekuje, že či tá cache má to idečko. Medzi tým sa pripojil druhý defekt, robí to isté. Áno. Pozor, toto je singleton, teda inštancia 1 zdieľaná pre všetky kontrolery, všetky pripojenia. Ideme ďalej. Tento thread 1 vstúpil tu na, pretože neexistuje papi s takýmto idečko. Hej. Thread 2 to teraz kontroluje. Thread 2 vstúpi tu na, pretože neexistuje papi s takým idečkom. Ale tento thread 1 už nový vytvára. Hej. A kým tento thread 1 si dokončí svoje, thread 2 sa dostane tu na, ale pozor, tento dictionary už v sebe papi s takým idečkom má. Toto vyhodí exception. Toto sa mi reálne stalo na geokodovací služba. Nebolo to úplne takýto jednoduchý prípad, ale bol tam problém s tým, že som používal práve takýto dictionary a zachránilo ma iba to, že som mal testy pripravené, ktoré posielali tisícky requestov naraz. Lebo toto nezachytíte iba tým, že si to budete spúšťať. Alebo že to pošlete Veronike z QA a ona do toho bude klikať, hej? Shoutout. Chyba mi skoro, že neprišla. Tak poďme si pozrieť, ako niečo takéto opravíme, hej? Každý rozumiete, v čom bol pomôže. No, prvý spôsob je lock. Lock jednoducho znamená, že Jan ako thread teda má právo na tento nejaký resource a ostatné thready budú čakať s rukami založenými, dokým sa neuvoľní ten lock. Hej? To je úplne najjednoduchšie. Pozor, všimnite si, že nelokujem dictionary. Možno ako by vás ťahalo. Hej? Že som to videl svoj dictionary, vytvoril som si nejaký abstraktný private read-only object lock, ani nie nejakého konkrétneho typu, a ten lokuje. Dostaneme sa k tomu prečo. Prečo? Pretože jednak nemôžete lokovať primitívu, teda restovo value, a nemôžete lokovať niečo, čo neinherituje object, to je za prvé. Read only, pretože keby sme prepísali ten object, tak ten lock zmizne, pretože je tam zrazu v tej premenej iné miesto v pamäti, hej? Na ktorom ten lock nie je. Ten lock sa sťahuje na nejaké miesto v pamäti. Teda keby som napríklad spravil, že lock rovná sa new, niekde úplne inde, tak tento lock zrazu neplatí. Respektíve začne tam šarapať, lebo je to zrazu iný objekt, iné miesto v pamäti. Lebo som nainicializoval ho znova. No a prečo nejdeme lokovať ten dictionary? Pretože ten dictionary možno je zdieľaný nejakými inými apičkami do zvýšku programu, ktoré z neho musia čítať. A ako locknem, tak ani tí, čo z neho musia čítať, ho z neho nemôžu čítať. Preto je dobré ako keby dedikovať jeden objekt na jednu operáciu, ktorú chceme spraviť lockom synchrónnou. My vlastne z nej robíme synchrónnu operáciu. Spôsobujeme to, že tie thready na seba navzájom čakajú. Preto sa to volá vlastne synchronizačná metóda. A taktiež, keby niekto prepísal ten dictionary znova, ten istý problém, ako keby sme robili nový objekt, znova ten lock je zničený, lebo je to iné miesto v pamäti. Je tam potom aj risk deadlockov, keď nejaký verejne dostupný objekt lokujú všetci dohromady.
Deadlock je vtedy, keď jeden kus kódu čaká, kým druhý ho odblokuje a druhý čaká, kým ten prvý ho odblokuje. Alebo hoci tam môže byť, ale idete do kruhu a vtedy sa program stopne. To je jeden z riskov vlastne blokovania, sú deadlocky. Toto je najjednoduchší spôsob, aký existuje v C#. Potom sú troška viacej advanced, napríklad interlocked. Interlocked sú atomické operácie na primitívnych typoch, teda na intoch, floatoch, longoch a tak ďalej. Napríklad zvyšujú, znižujú a toto operácia je tzv. Atomická. Teda keď zavolám toto, tak sa môžem spoľahnúť, že tento efekt sa objaví na všetkých stredoch a žiadne z nich nebudú mať nejakú starú verziu, nespôsobia sa všetky tie veci, ktorým sa snažíme vyhnúť. Hej. Potom sú ešte konkurentné kolekcie. Toto je, čo by ste mali v tom danom vývoji používať. To je to, čo ja som použil. C# má v sebe Concurrent Dictionary a ešte nejaké ďalšie kolekcie, ktoré perfektne fungujú v rámci multithreadového prostredia. Sú na to uspôsobené, toto úplne stačí. Toto je bezpečná operácia, ktorá nám zaručí, že všetko bude správne synchronizované. Toto by ste mali používať, ak používate dictionary na nejakú cacheku v rámci ASP.NET serveru, alebo tak. Nikdy by ste nemali používať bežný dictionary, čo sa veľmi často stáva. Okrem teda dictionary existuje tam queue, stack a prosím pekne bag, z nejakého dôvodu to nenazvali enumerable, ale asi sa to dá opísať ako nejaký sáčok alebo nejaký bag, do ktorého stakám čísla. Všetky tieto kolekcie sú dostupné v multithreadovom prevedení pre vaše príjemné použitie. Či nejaké typy, keď riešime proste paralelné memory. Minimalizujte locking fakt iba na miestach, kde to naozaj treba, pretože tie stredy na seba čakajú. A tým pádom to už môže mať rovno synchrónnu apku, keď tam mám veľa lockov a veľa threadov čaká na iné thready zbytočne dlhý čas. Strácame tam práve to pointu toho, že veci sa dejú na nás. Heapové alokácie sú drahšie, respektíve so stackovými alokáciami nie je problém v multithreadovom prostredí až tak veľmi. Teraz snažte sa vyhnúť sa heapovým alokáciám, ak to nie je úplne, že mega treba. Samozrejme s tým dictionary nedá sa to iné implementovať ako heapovú alokáciou, ale treba sa na tým zamýšľať. Stack nie je o neho memory contention. Contention je super, hej. Nikdy sa vám nestane, že s takou pamäť proste budú sa o neho byť viaceré thready, lebo každý thread má vlastný stack. Lambdy, toto je jeden, ktorý som sa dozvedel ja, keď som písal prezentáciu. Lambdy spôsobujú zbytočné alokácie, keď sa používajú v asynchronných loopoch, v takých veciach. Radšej používať statické metódy alebo period funkcia. Dobre, tak dúfam, že teraz, keď sme si odbili tie nudné veci, ste pripravení na tú zábavnú časť paralelného programovania. Už iba 20 slajdov. Menej. A tu sú tie troška viacej advanced veci, na ktoré som narazil, keď som sa snažil nejak vyhrať nad tými geocodingovými službami. Pretože keď som nad nimi robil, tak sme používali istú C knižnicu, ktorá sa volá LibPostal, ktorá nemá DLL ani proste vykompilované knižnice na stiahnutie. Musíte si ju skompilovať sám. Stále sa smeje, lebo je na to zvyknutý a nie. A potreboval som zistiť, že či tá knižnica je multithreadová alebo nie. A dozvedel som sa tak po dni googlovania, že som sa dostal na rastový wrapper pre danú knižnicu, kde bol tento line v popise, v dokumentácii, je not thread safe. Klikol som na tento link, čo ma dalo na mŕtvý GitHub issue, ktorý som potom dal do Wayback Machine na rp.org, kde bol jediný záznam z roku 2020, kde povedal jeden z maintainerov, že nie je thread safe.
Ja by som vám chcel povedať, že v tom threade, ktorý je z nejakého dôvodu zmazaný, možno mali počuť tohto typka, ktorý vravel, že možno by bol dobrý nápad napísať, že to nie je thread save do readme, lebo by mi ušetril asi 6 hodín práce. Nabiť srdce. Dobre, takže zistil som, že tá C-knižica nie je thread save a áno, narážal som proste na problémy. Hej, keď som to tam mal a viacero pripojení, superilo po tú jednu knižicu, dostával som Stack Overflow erory v C#, ďakujem, áno, viem, je to veľmi ťažké dosiahnuť, ale dostal som proste memory issues v C# a použil som teda, skúšal som rôzne veci, kde som narazil napríklad na semafor. Semafor limituje počet threadov, ktoré môžu interagovať s jednou vecou. Je to ako log, ale prakticky pre viacero vlákien. Hej. Semafor z nejakého dôvodu C# prichádza v dvoch formách. Jeden je semafor slim, ktorý proste funguje, ako som práve popísal. A druhý je semafor, čo je prežitok z Windows 32 AKI. A on funguje medziprocesovo, prosím pekne. Teda vy môžete lokovať nejaký v rámci semaforu medzi procesmi. Ak viete meno toho semaforu. Asi medziprocesové programovanie v roku 1990, kedy vyšiel Windows NT? 2000? Bolo viacej populárne ako je dnes. Odporúčam používať semafor slim. Jednoducho to funguje ako log na nejaký resource pre maximálne XY threadov. Prosím pekne, double check blocking vyzerá ako zlý kód. Ja vám ho ukážem, hej. Toto je inicializácia napríklad toho lipostavu, hej. Teda najprv, keď chceme získať lipostav, pozrieme sa, že či inštancia je null. Ak áno, tak lokneme. Pozrieme sa, či inštancia je null a potom vytvoríme novú informáciu. Áno, toto vyzerá ako zlý kód. Prosím pekne, double check blocking má Wikipedia stránku, nie je to vo mne, niekto to vymyslel. A funguje to pretože leky sú drahé. Keď ja ako niečo potrebujem pristúpiť k tomuto zdroju, najprv sa pozriem, že či už je nainštancovaný. Samozrejme, ak je už nainštancovaný, tak nič neriešim, proste použijem tú inštanciu, ktorá funguje. Dôležité tu je, aby sme mali jednu inštanciu všetky vlákna. Ne? Pretože lipostav nie je multithreadový. Nedá sa používať tak. Dobre, chcem to, pozriem sa, áno, nie je tam, idem si loknúť a idem riešiť proste to vytvorenie. Ale medzi tým znova môže prísť ďalší thread, ktorý prejde tým prvým checkom a na tom druhom leveli ste napríklad traja. Hej? A teraz tento if funguje, aby naozaj iba jeden z nich nainštancoval ten instance. Ak to dáva zmysel. Neexistuje Wikipedia stránka, nie je to reálne. Dobre. Ďalšie nejaké veci, ktoré som sa dozvedel, toto je zlý titul tu nás, no 2 hodiny ráno. Volatile je zvláštny keyword, ktorý sa moc nepoužíva, lebo je veľmi low level. Keď pôjdete na Microsoft dokumentáciu keywordu volatile, je tam obrovský červený warning. Nepoužívaj to, používaj hocičo iné, nerozumieš tomu, prosím, choď prečo. A ďalej to vysvetľuje, že volatile má robiť to. Keď sa kompiluje C# program, kompiler niekedy presúva tieto inštrukcie, aby povedať sa optimalizované. Keď sa mení hodnota nejaká, možno sa zmení CPU cache, aj zmení sa rovno v ranke. Volatile len znamená, že prosím, C# compiler a ranta, keď ja zmením toto, tak to zmení všade, aby všetky vlákna mali hneď tú zmenu. Teda ranka sa stáva jediným zdrojom pravdy a mení sa to tam. To je všetko, čo to robí. Nerobí to z operácií atomické, je to veľmi špecifická vec, čo to robí, ale nerozumiete multithreading programovaniu a nie ste raz contributor 2 roky, tak asi to nemusíte nejako riešiť. Tu už idem preletieť ešte cez nejaké veci, ktoré som sa dozvedel. False sharing znamená, že to už je strašne low level. Kto vie, čo je cache line? No, takže keď sa čítajú veci z ramky, niekedy sa nakešujú veci okolo
nie len konkrétne tá premena, ktorú chcem. A to spôsobuje to, že jeden thread má nakešovanú inú premenu, keď čítal tú pinu, druhý thread to zmení a zrazu invaliduje celú kešku toho prvého threadu. Navzájom sa takto invalidujú kešky, hlavne objektov, ktoré sú dispečované v pamäti. Toto nie je proste niečo, čo vám odbije program, to je niečo, čo vám spomaluje program, lebo nevyužívate naplno seto cache. Dá sa to riešiť tak, že manuálne pedujete veci v pamäti, ale to fakt akože ten SaaS business to business produkt to fakt nepotrebuje, čo vyvíjate v práci. Thread local je spôsob, akým skopírovať premenu do lokálnej pamäte threadu. To je dosť dôležité. V multithreadových aplikáciách je veľa tzv. Gen 0 objektov. Gen 0 objekty sú veľmi krátko žijúce objekty a garbage collector ich nemá rád, spomalujú garbage collector veľmi. Treba si toto držať v pamäti a možno používať dlhšie žijúce objekty, ktoré ten garbage collector troška lepšie zvláda. A taktiež tu je taký typ, hocičo, čo máte v CFP, sa dá alokovať na stacku, ktorý nie je vzdialený medzi threadmi, to je state alloc. Dobre. To sú, čo som si odnesol z tohto, čo len ja. Vždy testujte, ak máte webovú aplikáciu, prosím, spravte si nejaký script, ktorý na to spamuje proste requesty, aby sa tam spustilo viacej threadov cez ten ASP.NET Core, aby ste videli, ako sa to správa pod loadu, lebo vás to môže nepríjemne prekvapiť. Použite concurrent kolekcie napríklad na dictionary pre cachovanie. Prečítať tento artikel, už nič, toto by mal vedieť každý programátor, lebo to veľmi dobre popisuje históriu async arraytu a ako to funguje teraz. Teraz viete asi 65% toho, ako funguje multithreading C#, na zvyšok nemáte čas. Ďakujem vám teda za vašu pozornosť a dúfam, že väčšinou to nikdy nebudete musieť používať.